Od 17. do 19. mája sa upriamila pozornosť fanúšikov cyklistiky na medzinárodné etapové preteky, ktoré sa uskutočnili v Banovciach nad Bebravou a v blízkom okolí. Do nášho mesta pritiahli elitu v kategóriách juniorov, kadetov a v nedeľu aj dospelých cyklistov. Klub X-Row Banovce a športová škola Trenčín organizujú v našom meste medzinárodné cyklistické preteky, ktoré sa skladajú z troch etáp. Tieto preteky sú zaradené pod hlavičkou Slovenského zväzu cyklistiky, zaradené sú vlastne do slovenského kalendára a chlapcom sa pripočítavajú body do celkového poradia. Prvá etapa sa uskutočnila v piatok. Mladí cyklisti sa sústredili na parkovisku v obci Uhrovec, aby zdolali stúpanie na Jankov vršok. Išlo o časovku jednotlivcov. Trať bola dlhá 4,7 km s 290-metrovým prevýšením so stálym stúpaním a preverila mladíkov v sedle bicyklov hneď v prvých metroch stúpania. Podujatie sa nám zúčastnilo na etapovom preteku momentálne 66 pretekárov. Mali sme zastúpenie z Čech a zo Slovenska. Najrychlejším pretekárom bol junior Jakub Bouček. Český pretekár z RBB Invest for Cycling Team zdolal trať za 10 minút 48 sekúnd. Možno vám viac o jeho výkone napovie priemerná rýchlosť. 26 km za hodinu si niektorí z nás nevieme predstaviť ani na rovine, ani ešte do kopca s 290-metrovým prevýšením. Zaslúžene mu prislúchal žltý a červený dres po prvej etape. Druhým o 14 sekúnd pomalším bol Slovák Martin Svrček z CIS Akadémie Petra Sagana, ktorý bol zároveň najrýchlejší spomedzi kadetov. Tretím s dvojsekundovou stratou bol Matúš Baniar z MŠK Žiar nad Hronom. Zastúpenie v súťaži mali aj Bánovce v podobe troch mladíkov jazdiacich v rôznych tímoch. V prvej etape bol z nich najrýchlejší a dokonca najmladší kadet David Manzac z cyklistickej túr. Ten s časom 12 sekúnd 50 stotín obsadil 41. miesto v hodnotení spoločne s juniormi. Posledný týždeň som moc netrénoval, lebo počasie bolo také, ako bolo, daždivé, ale som spokojný, 12.50 je dobrý čas. Bicyklovať som začal od 10 rokov, ale profesionálne od 12. 46. bol junior Štefan Buchel, jazdiaci vo farbách telovýchovnej jednoty Slávy a športové gymnázium Trenčín s časom 13 minút 14 sekúnd. Na 51. mieste s časom o 15 sekúnd horším bol Martin Mečiar, jazdiaci v Proeffect týme. Tak chodím sem v rámci tréningov, podľa toho, čo mi dá tréner. Trénujeme okolo 14 hodín týždenne. Chcel som vždycky pretekať a tak to aj teraz vyšlo pred rokom a tak 3/4 roka sa tomu venujem takto. Po časovke mali mladí pretekári iba necelého pol dňa na regeneráciu pred ďalšou etapou.